Takže čaute, ty Tomko 225 a dnes sme tu opäť pri Mafii 2. Budeme pokračovať tam, kde sme skončili a dneska by som chcel spraviť taký polhodinkový diel. Minulý diel som troška natiahol. Ale no čo, už to nevadí. Ešte si dáme pauzu. V tejto misii, čo ideme teraz robiť, tak není žiaden playboy. Až pri misii bankrot a pri misii anabruskýho šrotišti. Zležem si auto a jeď na to. OK. O, dobre to viem. No do... Prde... Hej, špekule! Kam to šlapeš? Jo, zapomněl jsem zaplatit mítný, bude to 5 babek. Bohatstvo, kto zvoní? Idem otvoriť. Sestra nemá kľúče, tak vyzváňa. Dobre, viem. Dúfam, že to za tých 5 babek stálo. A ty ma čo biješ? Aj ty chceš chlap... Aj ty chceš na prdel. Aj ty chceš skončiť tak ako ten. Aj ty tak skončíš, počkaj, aha. Tak je po tebe. Na. Chcel si to. Tak tam máš. Zložen si auto. Ale čo, kabriolet mi tu stojí. Díky za Šuberta, Frigate. Ale OK, toto mňa netrápí.
kamo, tady jedu ja. Následujeme po chatové nehody. Čo? To on do mňa narazil, nie? A do neho? Rozumiem. Ja žiadnu pokutu platiť nebudú. Policisté, vy sa môžete strčiť do prdele. Sem tam budem aj česky hovoriť. Keďže tu mám zo pár českých fanúšikov. Riverside, motherfucker! Rozumiem. Nestihajú za mnou. Tak, žiadnu pokutu platiť nebudem. Dobrú špezetku mám, že NI452 NI New York. Či... A báte je NI? Puklica mi odletela, no čo už? Kamo, ale víš co, mohol by si ma pustiť. Škoda, že takéto auto sa už v dnešnej dobe zohnať nedá. Ja ti dám debila, ja viem šoférovať. Nevidíš, ako pekne idem. Či za to, že ja som išiel len ostro do zákruty, to je nič. Týchto môžem bozať. Trocha lagy. Sorry, ženská.
ale tutoriály ma ne trápia. Misia bankrot, á, tak tu bude Playboy. Vôjde na brusky, aj na bruskýho šrotišti je mlieko, je Playboy. Spravíme ešte túto jednu misíku. A to bude prenesnúť a všetko. V tejto misii je Playboy. Keď chcete, tak si to pauznite a prečítajte si to. Ja si to tiež čítam. Garáž Milvio. A to nie je ďaleko. Prší, nevadí. Mne vôbec nevadí, že prší a mám kabriolet. Ale proste toto je jedno z najlepších aut v mafii. Hej, zešíval som.
Ideme si to jumpnúť. What the fuck? To je ako možné, že z jedného jumpu sa dá zabiť? Pekne! Jumpol som a zabilo ma to. Fajn. Tak znova. Veru, máš pravdu, že to je ako demoničné derby. To bude tým, že ja nedbám na ostatných účastníkov cestnej premávky. Ale drž pi, druhú hubu tam, nespomalím, ja si môžem ísť po meste koľko chcem. Nevydalo. Nevydalo na perfektnú. Ale dostal som sa tam, kde som chcel. Teraz už radšej jumpovať nejdem. Bo znova, sa mi to nechce. Tak ale
Tímto jumpom som nepočítal. A s týmto vlastne tiež nie. Nazdar, chlapi. No no boha, prebíj chytro. Kurva! Revolver 38, tekere. To je toto. Že si ste mali len revolveri, to mi není treba. Ale na výbušné fľaše je to dobré. Auta musia vybuchnúť, takže najskôr si ideme pohľadať Playboy. Viem, že v tejto misii je. Aj keď za 2 minúty by už mal byť koniec časti, ale tak no musíme dokončiť misiu. Áno, tu je Playboy. Uihiu! Pekná ženská. Späť. A môj ľotový. No nezober si molotov. By som nebol ja, keby som si nebral všetky zbranie. A teraz.
Bum, všetky 4 autá buchli. Au Jidu Jida asi. Toto bola celkom rýchlo prejdená misia. Ak to pôjde takto ďalej, tak budeme to stíhať po dvoch misiách. A keďže dneska je utorok a zajtra by mala byť mafia vydatá, tak dneska sa to pokúsim spracovať. Bude zlý asi 1,80 m, vysoký, prúmierne repostavy. Á, do ríti. Rozumím. A zajtra ju teda vydám. Ja si preto radšej natáčam niektoré videá. No, niektoré let's play z hier o deň skorej, lebo od pondelku do štvrtku zvyknem chodievať domov medzi pol štvrtou a štvrtou. A piatky, keď nemám prax, tak prídem buď, tak budem chodiť, tak chodievam o jednej domov. Čo je Číňanko? Pokračovať. Ukladání. OK. No poďte si pre mňa, policajti. Dobre, takže toto by bolo pre dnešnú časť všetko. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite zanechať like, po prípade koment a my sa budeme počuť u ďalšieho videa. Ahojte.